Handlovej a presádza sa hneď s jednotkou Glaver, ale pozrite sa, toto je tá sila Nymburku, rýchly protiútok a prvé 2 body Nymburku. Petráš si nevšimol protihráča a opäť zakončuje s číslom stop, niekoho udiera a to sa často hráčom nepáči. A rýchly protiútok, opäť Petráš, jednoznačný faul na kapitána týmu Nymburku. A musím povedať, že snažil sa prihrať na Petráša, ale už je tu rýchly protiútok opäť, ktorý zakončuje s 13-kou Bishop s mečom. Na 3 body to skúsil Sehnal. Pozrite sa, Vojta Hruban doskočil a toto je zakončenie presne. Mal tam priestor, ale bohužiaľ nedokázal využiť svoju výšku a váhu. Dobrý blok od Guteľa, ale prichádza kôž s faulom na Sasera. Ten poputuje na čiaru trestného hodu. Pekná prihrávka, no look. Ale po bloku Guteľa tam bol... 3-3, rýchly protiútok. Zónová obrana od Handlovej. Krížna prihrávka na nebol na Hensona, ktorý sa diví, ale nemá príliš veľa priestoru, pretože takéto zakončenia Nymburku vedia byť veľmi nebezpečné. Vojta Hruban. Našla svoj cieľ. Rýchly presun. Koláčik na Sumatého. Tomu nepadol kôž, ale lopta bola tečovaná Bishopom. A Bishop... Trojkový pokus, ktorý padá z rúk Birca. Trojka z rúk Kadášiho. A veľmi rýchly presun do ofensívnej fázy. Končiaci 2 bodmi od... Henson sa pošmykol. Bohačík. On tomu vrátil. A trojbodový pokus od Bohačíka padá. 13-2. To mierny protipohyb. Extra prihrávka, ktorá sa vrátila do rúk Hrubana. Neskutočný pohyb lopty. Hráčov. Nymburka. A získaná lopta. Brown ide do rýchleho protiútoku. Krásny blok od Smitha, ale nakoniec je z toho. Ďalšia stratená lopta. Krásne podanie od Hrubana na Svobodu.
Ďaleko bol. Opäť rýchly protiútok. Trojkový pokus od Jaromíra Bohačíka. Tréner Miloševič tam vyzýval svojich vysokých hráčov, aby pomáhali rozohrávačom dobrými clonami a Nymburk vlastne zdvojuje hneď po clone, tak tam ich vyzýval. Krásna prihrávka od Sehnala na Sasera. Chce hrať individuálne. Ale toto je veľmi nepresná prihrávka. Tak Sehnal si tam ešte robí paradičky. Strany Nymburka. Veľmi rýchla trojka. A Martin Kříž, videl si ten pohyb lopty? Úplne normálne začínam rátať, že koľko sekúnd trvá, kým... Šumate Sehnala, ten Cesara. Rýchly prechod, rýchle koše, žiadne zaváhanie. A teraz v podstate proti trom sa presadil. Svoboda, krížna prihrávka na Sumateho, to je dobrý strelec za 3 body. Sumate dáva ďalšiu trojku v prvom polčase. Ako náhle sa dostanete ako tým na číslo niekde okolo 20-22 asistencií za jedno stretnutie, tak je to naozaj výborné. A teraz sa dobrá individuálna akcia, ktorú zakončil s 22 a Saser. Krásna prihrávka na Cizara. To ale bola na... Pomínal, aby som sa snažil vyťažiť čo najviac toho. Mladí hráči dostávajú šancu hrať proti takémuto superovi. Nehráš každý deň. Trojbodový pokus, ktorý... Ďalekonosná strela od Sumateho a ten ju premieňa. Ach, to bola naozaj. Tak Handla sa bude snažiť vystreliť hneď po prihrávke, po rozohrávke z... A Vojta Hruban neváhal ani na malú. Tak konto. Nymburku nezaťažil, zatiaľ 7 bodov na jeho konte. Kříž a ďalšia. Trojka. 90.
nižšieho hráča a automaticky to využil. Videl to aj Bohačík a pokus o strelbu od Pipišku. Ruban ide rýchlo dopredu. Neváhal a Vojta Hrubla pridáva 3 body. Pozbudzuje svoj tým až do posledných sekúnd, minút. Treba takisto pochváliť fanúšikov Handlove, že v početnom... Mal dvojciferné aj Bohačík, Kříž,